Dobrý večer vám prajem, takisto som veľmi rada a všetkých vítam na tomto dnešnom takom špeciálnom živom vysielaní. Ja som ani nepredpokladala, že dneska budem mať túto tému, ale ako už naznačil pán Sloboda, je veľký záujem a verte mi, že je to oálne, lebo teraz sa hodne hovorí zo všetkých strán o zdravej strave, aby človek jednoducho dbal dopredu na svoje zdravie a trošku sa obracal práve na tie doplnky stravy alebo prírodné doplnkové výživové doplnky. Rôzne to ľudia menujú, ale je to vlastne to isté. A my máme naozaj to šťastie, že naša firma nám dala k dispozícii potravinu a je to veľmi, veľmi vyhľadávaná potravina. Myslím, že budete so mnou súhlasiť všetci, že skoro v každej rodine, alebo dalo by sa naozaj povedať, že v každej rodine aspoň jeden člen rodiny konzumuje jogurt. No tak tam skutočne nie je o čom, stačí ísť mnohokrát ozaj do obchodu a vidíte, že rodičia, kde sú deti, keď idú s deťmi, tak nakupujú skutočne tých jogurtov hodne. Len, ako už pán Sloboda povedal, nie je jogurt ako jogurt. Tak poďme si dneska pozrieť trošku aj takéto rozdiely, v čom napríklad aj náš jogurt Essence je jedinečný. A už viete čo, už pri tomto naozaj názve alebo podnázve už musím skutočne upozorniť na jednu jedinečnosti. Je to proprebiotický živý jogurt s kolostrom. Preto je to jedinečné, pretože momentálne v rámci Európy žiadna firma nemá jogurt s kolostrom. Dokonca ani jogurtové kultúry nie sú obohatené o kolostrum. Len vo firme Essence, tak je to skutočne niečo unikátne, jedinečné a zaslúži si to naozaj nielen pozornosť, ale aj osvetu, hlavne tam, kde sú teda deti, ale aj seniori, aj verte mi, mnoho ľudí a v mojej rodine takisto som dala, doslova pretlačila záujem o to, aby si prehodnotili, že nie je jogurt ako jogurt. No ale poďme teraz pekne po poriadku. Najprv probiotický. Čo vlastne sú tie probiotika? A ja by som tu znovu, tak ako ja zvyčajne, keď hovorím o týchto doplnkoch, týchto úžasných rastlinách, ktoré sú, išla do histórie. Pretože jogurt ku podivu už zhruba 7000 rokov ľudia poznajú a užívajú, pretože ho vytvorili trákovia pred takou dlhou dobou. Pomocou kultivácie zelených rastlín, mliečno-kyslých baktérií, ktoré majú názov po dnešnom území Bulharska, pretože to boli trákovia, ktorí v tej dobe žili na území Bulharska a nazývajú sa Lactobacillus bulgaricus. Dnes o ňom budem trošku podrobnejšie hovoriť, lebo si to naozaj zaslúži. Začiatkom 20. storočia ruský vedec Ilja Mečnikov, nositeľ Nobelovej ceny a v tej dobe aj riaditeľ Louisa Pasteura v Paríži, objavil, že v hrubom čreve sa vytvárajú hnilobné procesy, ktoré spôsobujú organizmy. A viete, ja keď som prvýkrát hnilobné procesy, verte mi, necítila som sa nejak príjemne pri predstave, že naozaj sú tu nejaké hnilobné procesy a nie som jediná. Budú to viacerí, dajme na to dôraz, pretože je to dosť nepríjemné. Pretože oni majú aj určité následky. A je to práve tvorba toxických látok, ktoré zapríčiňujú poškodenie cievneho obehu, pečene, mozgu a následne aj celého organizmu. To sú tzv. Tie nepriateľské baktérie, ktoré tu máme vpravo znázornené. Ale našťastie pán Mečnikov zistil, že škodlivé pôsobenie týchto hnilobných nepriateľských baktérií v hrubom čreve môže byť odstránené. A to pomocou neustálej prítomnosti laktobacilov. No ale keď tam stále majú byť prítomné, tak ich tam nejakým spôsobom musíme transportovať. A to za chvíľočku uvidíme aj akým spôsobom. Pretože naozaj sú to naši priatelia, naši, by som povedala, vojaci, naše vojsko, ktoré by sme naozaj mali nasadiť proti tým nepriateľom. No ale je tu ešte ďalší zaujímavý objav alebo zistenie pána Mečnikova, ktorý zistil, že dlhý a zdravý život dedinčanov je následkom každodennej konzumácie jogurtu.
a ostatných mliečnych výrobkov vyrábaných v Bulharsku. No a tuto máme vlastne aj corpus delicti, obrázok, kde je 126-ročná mamka so svojím synom 101-ročným. Není to fantázia takúto dvojicu vidieť? No ale sú to ľudia, vidíte, sú aktívni. Nie sú niekde odložení v nejakom starobinci alebo nejak tak, že už proste len posetkávajú a tak ďalej. Ale vidíte, že sú v plnej sile. A to je úžasné, lebo sú to skutočne typické príklady ľudí, ktorí sa dožili vysokého veku používaním kyslého mlieka. A nejde tu len o ten vysoký vek, o ten dlhý život, ale hlavne o ten zdravý, aktívny život. Tak toto je tiež jedna cesta. A ja si myslím, že je to taká prírodzená cesta a je odskúšaná, lebo už ňou prešli ľudia. Takže poďme ešte trošku bližšie. V roku 1905 bulharský študent medicíny Stamen Grigorov objavil tento Lactobacillus bulgaricus, ktorý je pôvodcom fermentácie jogurtu vyrábaného trákmi a súvisí s dlhovekosťou a omládnutím ľudského organizmu. Verte mi, mnohí ľudia práve počujú na to omladnutie ľudského organizmu. Verte mi, nie len ženy, ale aj muži. Takže hovorme o tom, lebo ľudia práve túto tému jednoducho dajú. No a práve vďaka týmto tisícročným tradíciám týchto našich trákov, ktoré sú spojené s mnohými vedeckými výskumami, nám umožnili vytvoriť súčasné probiotické potravinové doplnky. A tu ich máme. Také čerstvé, najlepšie domáce mlieko, keď má niekto možnosť, v spojení s našimi prebiotickými kultúrami s kolostrom. Samozrejme, nevieme zanedbať aj správny jogurtovač. A verte mi, že je to veľmi dôležité, budem o tom hovoriť. Práve toto nám vytvoria túto úžasnú potravinu, ktorá predĺžuje život, ale hlavne ho udržuje v takom zdravom prostredí. To sa týka hlavne toho črevného traktu, aby tam bola rovnováha medzi tými priateľmi a nepriateľmi. Najlepšia je rovnováha. No a teraz si povedzme trošku, čo vlastne tie probiotika sú bližšie. Probiotika, toto je definícia. Sú to živé mikroorganizmy, ktorých aplikácia v primeranom množstve priaznivo ovplyvňuje zdravie človeka a ktoré blahodárne pôsobia na črevnú mikroflóru a imunitný systém. A toto je veľmi, veľmi dôležité, čo sa týka nášho zdravia. Ale pri užívaní probiotík dochádza k detoxikácii organizmu, k odstráneniu črevných problémov, k zníženiu hladiny cholesterolu, k ochrane pred rakovinotvornými procesmi. A ďalej ozdravujú ľudský aj zvierací organizmus. Keď už len toto všetko hovoríme, už vidíme, že to nie je len nejaká obyčajná potravina, ktorá nám slúži len na prežitie a zahnatie hladu. Ale poďme pozrieť ďalej, čo sú hlavné indikácie týchto probiotík. Nešpecifické zápalové ochorenia čreva, Crohnova choroba, ulcerózna kolitída, chronická zápcha a liečba alergických ochorení a ďalšie iné zdravotné problémy. Viete si predstaviť, že probiotika, a tie probiotika sa nachádzajú v tom jogurte, v tom živom jogurte, takéto niečo úžasné dokážu. A viete, keby som to nemala podložené niečím, nejakými odbornými štúdiami alebo vyjadreniami lekárov, tak by si niekto naozaj mohol mysleť, neexistuje, aby nejaký taký jogurt, ktorý si kúpim v obchode, toto dokázal. A ja by som práve chcela podporiť tieto tvrdenia, ktoré sú tými kompetentnými ľuďmi. Jedným z nich je pán doktor Pavel Malovič. A teraz kto to je? Je to všestranne nadaný doktor a publicista, mnohým ľuďom utkvel v pamäti ako lekár slovenskej futbalovej reprezentácie. V športových kruhoch patrí medzi popredné osobnosti a jeho meno sa objavuje hlavne v súvislosti so
zdravou výživou, pitným režimom, prevenciou civilizačných chorôb, kde sa opiera o najprogresívnejšie poznatky modernej vedy. Je priekopníkom v oblasti telovýchovného lekárstva, preventívnej medicíny a zdravého spôsobu života. Je viac ako zrejmé, že tento mladosťou prekvitujúci športový lekár je tou najkompetentnejšou osobou povolanou podnietiť nás k predĺženiu mladosti. Vidíte, úžasná prezentácia tohto. A on hovorí, že probiotika v kyslomliečných produktoch predstavujú práve tie druhy baktérií, ktoré sú pre náš organizmus užitočné. Dokážu pre zdravie človeka urobiť veľa. Mnohí vedci ich preto prirovnávajú, dobre počúvajte, až k univerzálnemu lieku. Dokonca takéto vyjadrenie. A aké sú ich prednosti týchto probiotík? Okrem toho, čo som tu uviedla. Skvasujú mliečny cukor, uľahčujú tak trávenie niektorým ľuďom, ktorí majú túto schopnosť z genetických príčin oslabenú, alebo im úplne chýba. Prejavuje sa to tráviacimi ťažkosťami po pití mlieka. Produkujú vitamíny, najmä skupiny B, obzvlášť B12. Kto vám príde na Určite vegetariáni a vegáni. A vitamín K premene primárnych žlčových kyselín na sekundárne, ktoré môžu byť zhubné. Zvyšujú prirodzenú obranyschopnosť organizmu, znižujú riziko vzniku rakoviny hrubého čreva a pomáhajú pri jeho liečbe, znižujú hladinu sérového cholesterolu v krvi a tým aj riziko vzniku aterosklerózy a ischemickej choroby srdca. Ďalej, odporúčajú sa aj na preliečenie tráviaceho traktu po liečbe antibiotikami. Znovu, napíšte si vedľa ľudí presne, aby sme to mali jednoducho po ruke, alebo najlepšie je užívať to stále preventívne, veď je to potravina, veď to mnohí z nás dennodenne konzumujeme. Ale je to dôležité užívať aj v pokročilom veku. Všetkým seniorom v našej rodine kúpme ako darček tento úžasný jogurtovač a tieto jogurty. Verte mi, keď toto prišlo do Essence, moja mamička mala prvá tento jogurtovač, následne sestra, brat, ja samozrejme medzi prvými, to je určite, ale naozaj seniori by mali konzumovať tento jogurt. Medzi baktériami totižto u starších ľudí, ale aj u ľudí stresovo zaťažených prevládajú práve tie zlé nepriateľské baktérie. A v tomto prípade sa odporúča zvýšiť príjem kyslomliečnych výrobkov. Objavili sa aj dôkazy o ich pozitívnom vplyve pri liečbe akné. Osvedčili sa aj pri liečbe osôb s narušenou funkciou pečene, poškodenej alkoholom alebo liekmi. Toto je taká jedna časť, práve čo hovorí pán doktor Malovič, ale ja potom ešte pri jednom slajde, to bude také aktuálnejšie, sa odvolám na jeho ďalšie poznatky. Takže zatiaľ toľko to, ale teraz by som rada vám uviedla niektoré naše konkrétne práve tieto kmene probiotik. Takže je to Streptococcus lactis. Tieto baktérie tvoria mliečnu kyselinu, majú antibakteriálne účinky, pomáhajú obnovovať trávenie a dôležitú úlohu zohrávajú práve pri tvorbe chuti jogurtu. Ďalej je to Lactobacillus bulgaricus, to je ten náš známy a ten je taký najlepší, uvidíte sami. V prvom rade tieto baktérie tvoria acidofilnú baktériu, rozkladajú laktózu na jednoduché cukry, pomáhajú udržiavať zdravú črevnú flóru, blokujú prílnavosť škodlivých baktérií na stenu čreva, sú vnímané a posudzované ako najlepšie probiotika. Pomáhajú pri trávení laktózy. Majú najlepšiu prílnavosť na sliznici hrubého čreva. A verte mi, že tento Lactobacillus si naozaj zaslúži trošku našej pozornosti. Chystá sa mu venovať aj jeden slajd. Ale zatiaľ, kým bude ten slajd, tak vám dám práve také určité informácie aj z rôznych takých štúdií. Napríklad, to sú také zaujímavosti. Medzi probiotikami vyniká Lactobacillus bulgaricus ako najstaršia probiotická baktéria. Je to jediná baktéria, ktorej názov je odvodený od konkrétneho národa v zemepisnej oblasti.
Pri pokusoch o jeho množenie totiž v iných častiach sveta mutuje a prestáva sa množiť. To je veľmi zaujímavé. Lactobacillus bulgaricus zastavuje vývoj patogénnych mikroorganizmov, stimuluje v ľudskom tele, toto je veľmi zaujímavé a dôležité, stimuluje v ľudskom tele rozvoj ostatných probiotických baktérií, ako je Lactobacillus acidophilus, bifidobacterium, ktoré tu máme. Bez nich je totiž rozvoj ďalších probiotických mikroorganizmov ťažký a ich blahodárne účinky sú len minimálne. Je to z toho dôvodu, že bulharské probiotika sa v organizme rýchlo množia a štúdie talianskeho vedca Bianchiho dokazuje, táto štúdia, že v porovnaní s inými probiotikami majú tieto baktérie aj tú najlepšiu prilnavosť na slizniciach hrubého čreva. To je to, čo som hovorila, ale vidíte, je to dokázané práve štúdiou. Ešte by som tu také zaujímavé uviedla o tomto laktobacile, že napríklad to je pacienti, ktorí užívali Lactobacillus bulgaricus, lepšie znášali chemoterapiu, predĺžili si a skvalitnili život. Analogické výsledky sú publikované už v roku 1976 Adanosovom z Medicínskej akadémie v Sofii, ktorý skúmal výsledky liečby u 36 detí trpiacich leukémiou. Liečebno-ochranný účinok probiotika je spôsobený jeho schopnosťou stimulovať imunitný systém a obmedzovať lipidovú peroxidáciu. Živé bunky Lactobacillus bulgaricus, aktivizujú špecifickú aj nešpecifickú reakciu pre gastrointestinálne, lymfatické tkanivo a systémovú imunitnú reakciu. Výskumy známych vedcov dokazujú, že pravidelným užívaním probiotických baktérií zvyšuje tvorba cytokínov, aktivita fagocitov, tvorba protilátok a funkcia T lymfocytov. Toto sú veľmi zaujímavé poznatky, ale hlavne je to, že sú naozaj podložené vedeckými výskumami. Takže toľko o tomto našom známom Lactobacille bulgaricus. Poďme si pozrieť ďalšie dva kmene, a to sú Lactobacillus acidophilus. Baktérie stimuluje imunitný systém, upravujú črevnú mikroflóru, výrazne znižujú hladinu cholesterolu v krvi. Je to ochrana proti hnačkám, infekciám močových ciest, kvasinkovým infekciám. A Bifidobacterium bifidum. Tieto baktérie chránia pred patogénnymi organizmami, zabraňujú vzniku zápalového ochorenia čreva, zaistujú lepšiu vstrebateľnosť vápnika. A to je dôležité práve pre ženy okolo 50-ky. Tak znovu napíšte si, ak máte papier pri sebe, aj práve tieto ženy, ktoré majú takýto vek. Pre nich je dôležitá konzumácia práve tohto nášho jogurtu. No, čo sa týka probiotického jogurtu. Ja som zaznamenala na trhu v obchodoch probiotické jogurty, ale len probiotické. Ale prebiotika sú veľmi dôležité aj pre život probiotík. Je to taká ozaj strava, taká podpora, taká energia pre to naše vojsko tých priateľských baktérií. No, čo sú to vlastne tie prebiotiká? Prebiotika sú látky, ktoré podporujú rast a životaschopnosť probiotík. Je to zdroj potravy pre probiotika a zároveň aj energie. No a u nás ako prebiotikum je naozaj toto naše známe Colostrum essence. O ňom budem podrobne hovoriť vo štvrtok. Colostrum je to mlezivo, prvé materské mlieko. Má unikátne zloženie, skutočne unikátne. Rastové faktory, imunoglobuliny, laktoferín, ktorý je unikum látok. A ja dnes o ňom nebudem hovoriť, len v súvislosti s týmto našim jogurtom poviem toľko, že je to zdroj veľmi účinných protilátok. Prispieva k obrany schopnosti organizmu, upravuje zažívanie a má protizápalový účinok. Takže zatiaľ len tak stručne. No a ďalej je to inulín, je to prírodná látka vyrobená z koreňa čakanky.
Mnohí z nás určite je vám známe cigória. Naši rodičia, prarodičia to dennodenne pili kávu, cigória. No aj preto z týchto dôvodov myslím si, že boli aj zdraví. Pretože je to rozpustná vláknina, ktorá podporuje tvorbu vlastných bifidobaktérií, znižuje množstvo nežiaducich patogénnych baktérií a tým napomáha udržiavať zdravú bakteriálnu mikroflóru v črevnom trakte. Myslím si, že keď si to tak pozriete trošku, že majú také obdobné účinky ako aj niektoré probiotiká a tým pádom aj účinok tých probiotík sa zvyšuje. Toto sú také dôležité informácie a keď si to tak predstavíte nejak v mysli, skutočne aj mňa napadá, že tento náš jogurt vďaka probiotikám, prebiotikám, kolostre by sa dal nazvať aj taký lekár v poháriku, pretože má skutočne len a len vďaka tomu zloženiu takéto unikátne schopnosti alebo vlastnosti. Upravuje črevnú mikroflóru, zlepšuje a upravuje trávenie, zabraňuje množeniu škodlivých látok, chráni sliznicu žalúdka a čriev a tým pádom ju práve chráni pred tými rakovinotvornými procesmi. Napomáha k odolnosti organizmu proti infekciám. Prispieva k celkovému posilneniu imunitného systému, k zníženiu cholesterolu v krvi, k ochrane proti hnačkám, kvasinkovým infekciám, k regulácii hladinu cukru v krvi, podporuje vstrebávanie vápnika, zmierňuje príznaky laktózovej intolerancie. No a napríklad pri ohľadne tej laktózovej intolerancie, píše aj pán doktor R. Mindel, vo svojej knihe Žiť dlho a cíť sa lepšie, konkrétne píše, že živý jogurt môže zmierniť laktózovú intoleranciu. Laktóza, mliečny cukor spôsobuje mnohým ľuďom tráviace ťažkosti. Neznášanlivosť laktózy môže vyvolať chronickú tvorbu črevných plynovov, krčovité bolesti brucha, ba aj alergické prejavy. Skúsenosť hovorí, že ak ľudia s laktózovou intoleranciou denne konzumujú živý jogurt, zlepší sa ich tolerancia voči laktóze. Ohľadne jogurtu tu dáva napríklad aj informáciu, to, čo som už spomínala, čo hovorí aj pán doktor Malovič. A vlastne doktor Mindel to potvrdzuje. Jogurt môže pomôcť odstrániť jeden z vedľajších účinkov užívania antibiotík. Antibiotika často zničia prirodzenú. Má to za následok rozmnoženie plesní hubov, v črevách, v pošve, v plúcach, v ústach, na prstoch, tzv. Candida albicans. Po skonzumovaní veľkého množstva acidofilných kultúr sa huby obyčajne stratia v priebehu niekoľkých dní. Doporučuje pán doktor Mindel najmenej 2 týždne, 2-krát denne zjesť pohár jogurtu. Takže toto je jeho skúsenosť. V tej knihe hovorí aj o prevencii rakoviny hrubého čreva. A jednou z 5 rád, ktoré tu spomína, konkrétne je to 3. rada, hovorí, prijímajte dostatok vápnika. Je to najdôležitejšie z hľadiska prevencie rakoviny hrubého čreva. Francúzi konzumujú denne 5 až 6 porcií jogurtu. A napriek rovnakej spotrebe tukov sa u nich vyskytuje o mnoho menej prípadov rakoviny hrubého čreva, napríklad ako u Američanov. A ešte jeden taký poznatok od doktora Mindela, a to je dosť silné. Jogurt môže zmierniť alebo odstrániť vredy. Zhruba pred 40 rokmi vedci zistili, že jednou z príčin vzniku žalúdočného vredu je špecifický mikroorganizmus osídľujúci žalúdok, iba žalúdok. Žiaľ, oficiálna lekárska veda nebola dlho ochotná akceptovať tento poznatok, až kým to nebolo v úvodzovkách znovu objavené, že dobré baktérie z jogurtu odstránia tieto vredy a zároveň iné tráviace ťažkosti vyvolané choroboplodnými mikroorganizmami. Takže toľko doktor R. Mindel. No ja len poviem, že niektoré ešte poznatky budem určite vo štvrtok hovoriť, nemôžem vystrieľať všetky tromfy, alebo dať všetky tromfy z rúk na ten štvrtok. Zatiaľ toľko, ale ja by som tu teraz skutočne chcela vyzdvihnúť
jednu úžasnú vlastnosť konkrétne našich kultúr. A je veľmi dôležitá, ináč o nej hovorí aj pán Malovič. Pán Malovič hovorí jednu veľmi zásadnú vec. A je to veľmi dôležité. Hovorí, že užitočné vlastnosti jogurtových baktérií môžu pôsobiť iba vtedy, ak sa do hrubého čreva dostanú živé. To je veľmi dôležité. Musia prekonať kyslé prostredie v žalúdku a žlčovú baktériu v tenkom čreve. Ale nie každý jogurt obsahuje tie správne baktérie a nie každému jogurtu sa podarí dopraviť z hrubého čreva v aktívnom stave. Je potrebné mať tie správne odolné druhy baktérií a my ich máme. Ale okrem toho firma, teda Ingredia, kde sa tie jogurtové kultúry vyrábajú, to ešte tak jednoducho zabezpečila. Pretože probiotické kultúry Essence sú vytvorené špeciálnou technológiou, takzvanou technológia 4. generácie. Čo to znamená? Znamená to, že jednotlivé baktérie sa v procese liofilizácie, to je sušenie vymrazovaním, obalujú vrstvou polysacharidov a proteínov. A práve táto ochranná vrstva chráni baktérie proti agresívnym žalúdočným šťavám a až celú cestu až do hrubého čreva. Toto je úžasné, pretože tu máme garantovanie, že tie naše probiotika, tieto naše priateľské baktérie sa úplne v pohode dostanú živé do hrubého čreva. Predstavte si napríklad takú lentilku, ktorá je obalená napríklad tým farebrým niečím, dvomi vrstvami. A toto je detto rovnaké. Jedna vrstva po ceste vlastne ochraňuje a takisto aj druhá vrstva. Ja si myslím, že ja si tak môžem aj nejako predstavovať, že práve to sú tí naši vojaci v nejakom niečom takom pancierovom, ktorý ich chráni, aby prešli cez tú palbu, cez tie nejaké tie chemikálie, a to sú práve tie naše žalúdkové kyseliny, aby proste sa dostali na to miesto určenia do hrubého čreva neporušené a živé. Na tomto stavajme práve tú jedinečnosť, okrem iných jedinečností, týchto našich jogurtových kultúr. Neviem, či sa týmto môžu píšiť iné firmy, ktoré prípadne majú pro a prebiotické kultúry. My to máme deklarované, my to máme potvrdené a naozaj nám to garantuje Ingredia. Ingredia, ktorá sa špecializuje na kolostrum a je to ako jediný certifikovaný výrobca kolostra v Českej republike. Prosím vás, toto si zapamätajme, toto majme tuto v podvedomí, je to taká nová informácia, ktorú nám dal práve pán inžinier Štepánek v Prešove na úžasnom školení, ktoré bolo v sobotu. No a teraz si povedzme ešte o ďalších jedinečnostiach našich prebiotických kultúr, lebo sú to jedinečnosti. V prvom rade si uvedomme, že je to bioaktívna potravina. A to je veľmi dôležité. Je bioaktívna. Pro prebiotickú kvality obohatený o kolostrum Essence. To len podčiarkujem to, čo som hovorila. A teraz pri tomto druhom si predstavte, že máte kamošku, známu, kolegyňu, čo je mamina, ktorá kupuje denne jogurty. Opýtať sa jej, prosím ťa, Evka, prijala by si informáciu, viem, že kupuješ jogurty pre svoje deti. A kde ich kupuješ? No v obchode. Čítaš si, akú majú záručnú dobu, aké sú tam škroby, aby boli husté jogurty a iné želírovacie chemické prísady a sladidla, arómy. Čítaš to vôbec? No áno, čítam to. A prijala by si informáciu, že by tvoje deti konzumovali jogurty bez konzervačných látok, sladidiel, želírovacích chemických prísad a tak ďalej? Opýtajte sa jej tak. A dajte na to dôraz. Je to jednoducho ten spôsob, kedy ona vycíti, že chcete užitok pre jej deti. Zdravšie, niečo zdravšie pre jej deti.
navyše obsahuje 100-násobne vyšší počet živých baktérií ako bežne predávané jogurty. No a tuto máme, že ho máme vyrobený doma za 6 až 8 hodín a to sú zaručene živé baktérie, garantovane. A ja tu znovu siahnem na informácie od doktora Maloviča, ktorý hovorí: probiotické baktérie prechádzajú žalúdkom živé a až v čreve sa začnú množiť, kolonizovať ho. Tým sa stávajú ešte prospešnejšími. Nachádzajú sa v probiotických jogurtoch, acidofilnom mlieku, zakyslanke, zákvase a tak ďalej. Ale pri ich výbere je lepšie uprednostniť tie, ktoré neobsahujú stabilizátory, želatínu a rôzne konzervačné látky, ktoré znižujú práve ich prospešné vlastnosti. Okrem toho by mali byť čo najčerstvejšie. A toto počúvajme. Výskumy ukázali, že obsah živých mliečnych baktérií sa po 7 dňoch skladovania zníži až 100-násobne. Po 14 dňoch skladovania aj pri nízkych teplotách sa už vyskytujú len v zanedbateľnom počte. Prečo to hovorím? Keď si pozrete, aj keď sú to probiotické jogurty v obchodoch, aká je tam záručná doba? 14 dní? 28 dní? Ako ktoré? Majú tam šancu prežiť tie baktérie? Môžu byť živé, keď ich my konzumujeme? Na to si dajte odpoveď sami. Ďalej, my si môžeme tento náš jogurt ochutiť podľa vlastného výberu. S orieškami, s ovocím, na sladko, s domácim, doma urobeným džemom. Teraz sú jahody vo veľkom, ľudia robia džemy o 106, domáce džemy, s medíkom, ale aj ako keď tam dáte morskú sol, potom cesnak, alebo kvopor, alebo bazálku. Je to už úplne na vás a mnohí z nás používame tento náš jogurt do zemiakového šalátu namiesto nejakej majolky, majonézy. No a tu máme ďalšiu bombu, ďalšiu bodku, ďalšiu čerešničku na torte. My môžeme naozaj s hrdosťou hovoriť, že naše proprebiotické živé jogurty z kolostrum sú vyrobené pod farmaceutickým dohľadom. A znovu, toto si zapamätajme, dajme si do podvedomia túto našu úžasnú jedinečnosť. No a čo sa týka ceny. Znovu, ja len vždycky pri tomto hovorím, náš jogurt je neporovnateľný. Nie je momentálne na trhu vôbec porovnateľný jogurt. Taký vysoký level, takú vysokú laťku nastavila Ingredia, že tie ostatné jogurty sú o mnoho nižšie. Ale mnohí ľudia to potrebujú počuť. Tak poďme spolu. Toto je krabička, ktorá obsahuje 6 sáčkov. Jeden sáčok je na 1 liter jogurtu. 15 € stojí krabička. 15 deleno 6 je 2,5 €. Máte za 1 liter jogurtu. Plus mlieko, cena mlieka. Mnohí z nás používame rôzne mlieka. Niekto čerstvé, niekto trvanlivé, niekto 5-dňové a tak ďalej. Takže keď ja som si vypočítala cenu 125 ml, čo je normálne balenie v obchode, nášho jogurtu aj s cenou mlieka, ktoré používam, vyšlo mi to 0,34 centov. Čo je normálna cena úplne bežných jogurtov. Keď sú v akcii, jasné, že je to menej, ale probiotický jogurt som videla v cene 50 centov. Takže toto je neporovnateľná naša. Vždycky hovorím, lebo dobre je hovoriť s ľuďmi, koľko dáš za ten jogurt. Mám kamošku, ktorá, keď som jej volala ohľadne týchto našich jogurtov, keď prišli, hovorila, vieš čo, ja si kupujem čerstvé jogurty v tržnici. Hovorím, no super, však to je vynikajúce. A čo dáš za ten jogurt? No ja ho kupujem pollitrové, také väčšie množstvo. A stojí 2,50 €. No a ja som jej povedala, vieš, tento náš jogurt máš ho čerstvý. Máš tam konkrétne baktérie, sú živé a liter mňa vyjde momentálne na 2,50 s mliekom. A ona si to za chvíľku hovorila, no tak mi objednaj jogurtové kultúry. Ja som s ňou dneska telefonovala a hovorím, no aký jogurt je, si spokojná, úžasný, fantastickú chuť, má konzistencia, hustá konzistencia. Ďakujem, že si mi to doporučila.
A je to neuveriteľný pocit, keď to skutočne takto počujete. Robme osvetu o účinnosti, o kvalite a o cene. Naše rodiny to potrebujú, aj tú cenu potrebujú, verte mi. No a teraz si ešte pozrieme, ako sa pripravuje náš jogurt, ale v prvom rade chcem vám dať do pozornosti jogurtovač. On je veľmi dôležitý pri výrobe, aby ten náš jogurt naozaj, aby bol takto účinný. Viete, z akého hľadiska? Teplota, pri ktorej sa tvorí jogurt, musí byť okolo tých 43 stupňov, ale čo je najdôležitejšie, musí byť stabilná, nesmie kolísať, pretože ako ktoré baktérie sa množia pri takej tej inej. A počuli ste, že je tu Lactobacillus bulgaricus, ktorý stimuluje množenie aj tých iných baktérií, ale na to je treba stála teplota. Takže máme tu dve nádoby. A tento náš jogurtovač, ešte je vyrobený podľa najnovšej technológie. Obsahuje teleso. Keď ho dáte do elektriky, ako náhle teplota je 43 stupňov, zamedzí vám elektrický prúd do jogurtovača. Tá teplota ostáva stála. Sú tu dve nádobky, vnútorná nerezová, v tej zmiešame jogurtovač, probiotik našich jeden sáčok s litrom mlieka podľa vlastného výberu. Polotučné, plnotučné, nízkotučné, dokonca sojové, kozie mlieko, kráľské mlieko. Viete čo, podľa toho, kto naozaj aké chce. Vloží sa to do jogurtovača a jednoducho zapne sa do elektriky a nechajte ho tam 6 až 8 hodín. Mlieko by malo byť, keď sa zmiešava, izbová teplota, nie z chladničky. Pretože ten proces potom je dlhší a môže sa stať, že to mlieko je riedke. A vy myslíte, že niečo nefunguje. Funguje. Preto sa treba aj vašich ľudí opýtať, ako ho robili, či to správne proste aj dali, aj čo sa týka teploty mlieka. Môže sa konzumovať i hneď, keď sa ponáhľame, ale veľmi sa doporučuje dať ho hneď do chladu, do chladničky, aby sa zastavil proces fermentácie. A práve vtedy nadobudne ten jogurt tú úžasnú hustotu. Niekedy je ako puding. Skutočne tak sa dá krásne krájať. Ale aj tú lahodnosť a tú úžasnú chuť. Takže toto je všetko, čo som vám chcela povedať a podeliť sa s vami. Príbehy, čo majú naši ľudia, nie je ich ešte veľa. A ja by som vás chcela veľmi poprosiť, čo už máte skúsenosti do štvrtka. Pošlite mi konkrétne skúsenosti s jogurtom, čo máte, možno vaši známi. Ja len na svoje poviem tú účinnosť toho jogurtu. Jednu vec, moja sestra, ona má problémy so stolicou ako všeobecne, ale v januári ochorela, mala, viete čo, vyše mesiaca horúčky, zistili jej mononukleózu a začali ju doslova nadievať len rožkami. A tým pádom jednoducho bola v nemocnici, stolica absolútne nemohla ísť na vecko, krče v bruchu a tvrdé brucho. Bola z toho nešťastná, lebo toto bolo veľmi nepríjemná situácia, bolestivá. A ja vtedy som po jej dcére, po neteri poslala náš jogurt a hovorím, okamžite ho začni konzumovať. Poslúchla ma. Za 2 dní mi poslala SMS-ku. Daška, ten tvoj jogurt mi neskutočne pomohol. Po 2 dňoch brucho sa uvoľnilo. Jednoducho na stolica sa, črevá sa tam poposúvalo, sa to tam všetko v črevách na stolici bola. Brucho zmeklo, krče prestali. Toto je taký úžasný účinok tohto nášho jedinečného, špeciálneho proprebiotického živého jogurtu Essence Colostrum. No a ja sa v tejto chvíli s vami lúčim. Teším sa na ďalšie vysielanie s vami. Dneska je tá účasť fantastická, bohatá. Dajte znovu také echo svojim ľuďom, svojim známym priateľom na zajtra, na aloe vera a produkty, ale samozrejme, že sa dotknem aj kolostra, aj jogurtov a hlavne príbehy a skúsenosti. No a ďalej, veď to máte na programe na živom vysielaní. Takže príjemný večer, ja odovzdávam slovo pánovi Slobodovi, ostaňte ešte chvíľku, stojí to za to. Takže príjemný zvyšok večera a dobrú noc vám prajem. Dovidenia.